come such a long way. Now, don't give up on me now. You have come such a long way. Now, don't give up on me now. Ahojte priatelia, moje meno je Ladislav Hudák a som nesmierne rád, že vás môžem privítať už v 7. epizóde dokumentárneho seriálu s názvom S úsmevom na cestách. V predchádzajúcej epizóde som navštívil športovú rekreačnú oblasť Jahodná, odkiaľ som sa presunul po cyklotrase sem na Horný Bankov. V tejto vyše 300 rokov starej rekreačnej oblasti navštívim niekoľko zaujímavých miest, vrátane najstaršieho hotela na Slovensku a kaplnky, ktorá sa nachádza na starej spiskej ceste. Ale ešte predtým sa zájdem pozrieť na dve nádherné letohrádky, ktoré vznikli pred viac ako 120 rokmi. V druhej polovici tohto dokumentu vyspovedám zaujímavého pána, ktorý bol pri vzniku známeho bankovského minigolfu. A nakoniec vám ukážem nejaké tie zaujímavé cyklotrasy a niečo zaujímavé si povieme aj o ťažbe magnezitu. Ale už dosť bolo úvodných rečí, pretože začína nová epizóda o Bankove. Samotný Bankov sa nachádza približne 3 km severozápadne od mesta Košice a delíme ho na Horný a Dolný Bankov. Možno ani o tom neviete, ale Bankov je v súčasnosti najstaršou rekreačnou lokalitou v okolí Košic. Dokazujú to najstaršie zmienky, ktoré pochádzajú zo 16. storočia, kedy sa na historických mapách zakreslil les názvom Bankov nad Košickými Vinicami. Čo sa týka samotnej zmienky o sile tamojších liečivých prameňov, tá siaha okolo roku 1630, kedy sa podľa miestnej legendy prinavrátil zrak miestnemu občanovi. Berte na vedomie, že je to len miestna legenda, ktorá sa snažila nalákať čo najviac návštevníkov do novovzniknutých kúpeľov na Bankove. V prvej polovici 18. storočia boli kúpele zväčša v nájme, no po veľkom požiari v roku 1750 muselo mesto prikročiť k väčším stavebným úpravám, ktoré mali za cieľ zvýšiť záujem návštevníkov o tieto kúpele. No v roku 1795 sa uskutočnil rozbor vody, ktorý preukázal, že v tom čase pramene na Bankove nemali žiadne zázračné účinky na chorých ľuďoch. Táto správa miestnych návštevníkov neodradila a z roka na rok sa ich počet rapídne zvyšoval. Začiatok 19. storočia bol akýmsi rozkvetom celej lokality Bankova, pretože v tom čase má v prenajme bankovské kúpele známy lekár Friedrich Sihúrsky, ktorý zriadil parkové úpravy a vychádzkové chodníky. O pár rokov neskôr prevádzkovala kúpele Anna Vojčeková, ktorá na Bankove otvorila reštauráciu s cukrárňou, ktoré si časom vybudovali v širšom okolí výborné renomé. No strmá prístupová cesta vedúca z Čermeňa na Bankov spôsobovala nechcené komplikácie pri dodávaní potrebných surovín. No najväčším problémom bola samotná bezpečnosť prichádzajúcich návštevníkov do kúpeľov. Snahy barona Jozefa Horvata Bankovského o vybudovanie novej prístupovej cesty trvali približne 10 rokov, až pokým sa v roku 1863 nestalo obrovské nešťastie, pri ktorom vyhaslo život mešťanostu Alexandra Trka. Za pomoci zbierok od občanov Košíc a materiálu, ktoré zdarma poskytlo mesto, sa podarilo novú cestu do jedného roka dokončiť. Spolok na čele s baronom mal s Bankovom ďalšie plány a preto v roku 1866 najalo architekta Michala Repaského, ktorý vypracoval územný plán rozvoja letoviska na Bankove. Ten okrem zriadenia nových parkových chodníkov, štyroch fontán, umelého bazéna a rozhľadne, rátala aj s postavením 13 súkromných letohrádkov, nového hotela a novej veľkej kaplnky. Samotný hotel bol odovzdaný do užívania už v roku 1869 a najbližších 30 rokov vystriedal viacerých nájomcov. V 80. a 90. rokoch 19. storočia zaznamenali kúpele mierny úpadok, čo zapričinila aj drahá doprava fiarkami, ktorú si bežní občania ťažko mohli dovoliť. Preto mesto Košice poskytlo na dobu 30 rokov pozemky na výstavbu 8 vil pre bohatých košických mešťanov. Jedným z nich bol vojenský úradník Alois Kraft, ktorý v roku 1889 vedel
vedľa hotela postavil na Bankovej prvý súkromný letohrádok, ktorý pomenoval podľa svojej milovanej céry Luisa. Táto vila už v súčasnosti neexistuje, pretože bola zburaná v roku 1993 a na jej mieste bolo postavené dnešné relax centrum hotela Bankov. V priebehu nasledujúcich rokov pribudli na Bankovej ďalšie letohrádky, tak napríklad vila obchodníka Eduarda Eschwinga a vila Aladara Bieleka vznikli v roku 1890. O dva roky neskôr dal postaviť svoju tehlovú vilu s vežičkou aj advokát Julius Offenheimer. Táto vila do dnešného dňa prešla rôznymi úpravami, no celkový jej vzhľad sa nezmenil. Dokonca táto drevená výzdoba je stále pôvodná a pochádza ešte z roku 1892. Po smrti advokáta v roku 1914 vlastnil túto vilu ďalších 10 rokov košický senátor Ľudovít Kormédy Ekesa. Neskôršie získal túto vilu do vlastníctva maďarský kultúrny kacenzio spolok a neskôrším majiteľom tejto nádhernej vily bol riaditeľ tabakovej továrne Vojtech Rauscher. Vďaka súhlasu súčasných majiteľov som mal tú možnosť pozrieť si tento vyše 130 rokov starý historický letohrádok zblízka. V roku 1895 bol postavený ďalší letohrádok, ktorý bol zburaný o 58 rokov neskôr a vlastnil ho bohatý obchodník s drevom Viktor Kirc. Posledný letohrádok dal postaviť staviteľ Jan Kozák a to v roku 1902 pre vdovu Paulu Kuhlmanovú, po ktorej bol aj pomenovaný. Dnes je z tohto letohrádka trojhviezdičkový rodinný penzión s názvom Zlatý jeleň. Čo je zaujímavé, že práve motívy tohto zvieraťa nájdete po celom penzióne. V interiéri sa nachádza 8 izie pre 21 osôb a dobre vybavená kuchyňa a sauna. V exteriéri sa nachádza vonkajší bazén s terasou a parkoviskom. Okrem možnosti ubytovania sa pravidelne v tomto penzióne konajú svadby či firemné konferencie. Všetky potrebné informácie nájdete na tejto internetovej stránke. V zimnom období sa na Bankove konali rôzne súťaže alebo preteky v sánkovaní. To sa však nepáčilo novému nájomcovi hotela, ktorý v roku 1911 podáva oficiálnu sťažnosť rade mesta. Hlavným dôvodom tejto sťažnosti bola prístupová cesta, na ktorej sa vykonávali práve tieto preteky. Tým, že bola silne zľadovatená, sa zahátal prístup k hotelu, čím nový nájomca utrpel značné finančné škody. Mestská rada novému nájomcovi za pravdu a preto ešte v tom istom roku vydala nariadenie športovému klubu, aby zrušil všetky preteky a opravil cestu tak, aby bola znova prejazdná a bezpečná. Čo sa týka obdobia prvej svetovej vojny, tá výrazne ovplyvnila rekreačný život Košičanov, tým pádom sa podstatne znížil počet turistov, ktorí navštevovali víkendový hotel na Bankove. No po vzniku republiky sa začali rýchlejším tempom budovať v Košiciach a v jeho okolí nové luxusnejšie a modernejšie hotely. Preto bolo zaujímavé, aby každý nový nájomca hotela Bankov udržiaval toto zariadenie na medzinárodnej úrovni. Tesne pred druhou svetovou vojnou vyhlásilo mesto Košice niekoľko výziev na nového nájomcu. No nakoniec sa od dlhodobého prenajmu ustúpilo a radšej sa mesto pustilo do generálnej opravy a prestavby. Pôvodný hostinec a drevenú tanečnú sálu zbúrali a na ich miesto vybudovali dnešnú letnú terasu. Okrem toho sa vymenila strešná krytina, okná a dvere. V izbách sa zriadili splachovacie záchody a sprchy. V tom čase sa v hoteli nachádzalo 23 hotelových izieb a turistická nocľaháreň. No žiaľ, tento tzv. Víkendový hotel bol počas druhej svetovej vojny takmer úplne zničený a vykradnutý. Vyše roka bol bez nájomcu a v dezolátnom stave. Preto sa mesto Košice rozhodlo, že znova dajú hotel do dlhodobého prenájmu a nájdu tak nového nájomcu. Ňou bola Julia Baníková, ktorá mala hotel Bankov podľa dohody spravovať najbližších 10 rokov s tým, že do jeho prestavby mala investovať takmer 900 tisíc korún československých. Baníková to nakoniec dokázala a hotel Bankov po rozsiahlej rekonštrukcii znova otvorila v roku 1946. No ani nie po roku ju z neznámých dôvodov vystriedal Ľudovít Spolník, ktorý sa o chod hotela staral až do roku 1949, kedy prebehlo znárodnenie
tohto zariadenia. Hotel Banko prevzal v tom čase do používania komunálny podnik v Košiciach, kedy slúžil ako politická škola či pre potreby stráže bezpečnosti. Až v roku 1955 ho nový nájomca vrátil potrebám cestovného ruchu, čo znamenalo, že sa na Banko znova začali vracať turisti, pre ktorých sa zriadila aj pravidelná autobusová doprava. Medzníkom histórie Hotela Banko bola rekonštrukcia, ktorá prebehla v rokoch 1994 až 1996, kedy dodala hotelu aktuálny novodobý vzhľad. Práve táto rekonštrukcia priniesla tomuto hotelu úspech v podobe Jurkovičovej ceny za architektúru a titul stavba roka 1997. Vďaka týmto oceneniam sa Hotel Banko stal v 90. rokoch akýmsi symbolom luxusného a moderného hotela, vďaka čomu sa tak zaradil medzi lukratívne miesta na východnom Slovensku. Zaujímavosťou je, že sa v roku 1998 uskutočnil v Košiciach koncert Luciana Pavarottiho, ktorý bol ubytovaný práve v tomto hoteli. A o rok neskôr tu čaká na výsledky prezidentských volieb dnes už bývalý prezident Slovenskej republiky Rudolf Schuster. Dnes sa môže Hotel Banko píšiť svojou 150. ročnou tradíciou, ktorou je právom považovaný titulom najstaršieho existujúceho hotela na Slovensku. Hotel Banko ponúka pohodlie, komfort a vynikajúcu atmosféru v 28 izbách rôznych kategórií a samozrejme disponuje štýlovou a elegantnou reštauráciou s názvom Luisa. Okrem možnosti ubytovania sa v tomto hoteli nachádza štýlová kaviareň, tzv. Maraj Cafe, ktorá dýcha pokojom a príjemnou barovou atmosférou. Čo sa týka pracovného a priateľského stretnutia, tie je vhodné organizovať v rokovacom salóniku, ktorého perlov je starobielá kaplnka Svätého Kríža z roku 1765, ktorá tvorí akýsi základ pôvodnej stavby budovy. Pýchou Hotela Banko je aj lóža, ktorá je súčasťou rokovacieho salónika. Z najstaršieho hotela na Slovensku sa presúva k murovanej kaplnke a k prameniu, ktoré sú venované svätému Jánovi Nepomuckému. Toto pokojné miesto je od Hotela Banko vzdialené približne 800 metrov a nachádza sa na cyklotrase zvanej Šusterovka, ktorú Košičania poznajú skôr ako Stará Spišská cesta. Táto kaplnka a jej prameň sú pre mnohých náhodných návštevníkov tak trocha zahalené rúškom tajomstva, pretože o ich existencii existujú len drobné informácie roztrúsené v archívnych dokumentov a nájsť skutočnú pravdu o vzniku tejto kaplnky je naozaj ťažké. Kedysi sa totiž v okolí tohto prameňa ťažila železná ruda, ktorá sa odvážala do ďaleké železiarne, ktorá sídlila v Myslave. Preto tu podľa ústnych tradícií vznikla legenda, ktorá tvrdí, že tu pred viac ako 150 rokmi postavili pracujúci paníci sochu svätého Jána Nepomuckého. Táto historka nie je až tak celkom pravdivá, pretože svätý Ján Nepomucký je známy tým, že je odpradávna patronom linárov a nie paníkov. V skutočnosti túto sochu umiestnil do drevenej kaplnky v roku 1840 lesmajster Ignác Kločko, ktorý výborne poznal bankovský les a dobre vedel, že sa v blízkosti tohto prameňa nachádzal niekdajší tzv. Bankovský mlyn. Veľkú zásluhu o osadenie tejto sochy mal aj grof Ján Nepomuk Lobušický, ktorého veľkou láskou boli práve červenské a bankovské lesy. Okolo roku 1888 kaplnku opravili a ešte v roku 1890 dalo mesto Košice zriadiť ku kaplnke vychádzkový chodník, ktorý viedol z hotela Bankov. O dva roky neskôr dal staviteľ Imrich Lang prameň upraviť a celý obmúrovať. Vo vlhkom lesnom prostredí drevená kaplnka postupne chátrala, až ju nakoniec v roku 1921 neznámy vandali úplne zničili. Táto udalosť urýchlila postavenie novej železobetonovej kaplnky so schodišťom, ktorú podľa vlastných projektov postavil známy košický staviteľ Jozef Wirth. No v roku 1993 bola táto kaplnka vykradnutá a na miesto ukradnutej sochy bola dočasne uložená podobizňa svätej Terézie a obraz Panny Márie. Až v roku 2001 prešla táto kaplnka dôslednou rekonštrukciou a nanovo ju vysvetili. Tak ako som už spomínal, dnes okolo tejto kaplnky a prameňa vedie cyklotrasa zvaná Šusterovka, ktorá začína v Čermeni na Urbankovej ulici a vedie cez rôzne rastestia až na samotnú Alpinku. Celková dĺžka Šusterovky je takmer 8 km s 270 metrovým prevýšením. Úsek od Čermena je vhodný skôr pre zdatnejších cyklistov, ale ak sa rozhodnete vziať so sebou menšie deti, určite využite druhú polovicu tejto cyklotrasy, a to úsek z Horného Bankova na Alpinku. Ďalšou a veľmi dôležitou súčasťou lokality Bankova je tzv. Horný Bankov, kedysi zvaný aj ako bankovská vyhliadka. Dnes je Horný Bankov známy svojím parkom, rôznymi turistickými prístrežkami či rôznymi cyklistickými trasami. Dominant
dominantou Horného Bankova je bez pochyby neogotická kaplnka na nebo zatia Panny Márie. Jej história priamo súvisí s tzv. Nižným košickým mlynom, ktorom pracovalo od roku 1879 ako robotník Ján Straka. Zaujímavosťou je, že nad vchodom do tohto mlyna visel obraz Panny Márie, ktorý bol darom zmepána a poľnohospodára Antona Zeiningera. Už dlhšiu dobu sa hovorilo o tomto mlyne, že sa má zmeniť na akúsi továreň. Tým pádom s veľkou pravdepodobnosťou by tak hrozil zánik tohto obrazu. Aby nebol odstranený alebo inak zneúctený, Ján Straka hľadal so svojimi spoločníkmi vhodné miesto na jeho nové inštalovanie. Po porade so správcom košickej farnosti bolo rozhodnuté, že pre tento obraz postavia malú kaplnku na Bankove. Mestu Košice sa tento zámer páčil a preto ho aj schválil s podmienkou, že kaplnka bude väčších rozmerov a stane sa akousi dominantou celej oblasti Bankova. V čase, keď už prebiehala stavba kaplnky, Nižný košický mlyn odkúpila istá kresťanská spoločnosť, ktorá sa rozhodla, že obraz Panny Márie uchráni a naďalej ho ponechá nad vchodom do mlyna. Na oltár kaplnky bola preto uložená socha podobná tomu obrazu v mlyne. Kaplnka bola dokončená okolo roku 1903 a odtedy sa tu konali bohoslužby, rôzne podujatia, ktoré organizovali rôzne spolky či politické strany. V ére socializmu bola kaplnka ponechaná svojmu osudu takmer bez povšimnutia kompetentných, čo sa nepriaznivo prejavilo na jej celkovom stave. Od roku 1993 sa tu začali sporadicky vykonávať nedeľné odpoludňajšie pobožnosti a za prispenia veriacich a rímskokatolického farského úradu svätej Alžbety sa v roku 2000 pristúpilo k oprave kaplnky. Zásluhou dobrovoľníkov sa opravila strecha, osadili sa nové dvere a okna, či sa opravil nefunkčný zvon na jej vežičke. Kaplnka sa v súčasnosti nachádza nedaleko autobusovej zastávky v malom parku, do ktorého sa chodia ľudia stretávať, oddychovať či opekať. Okolie Bankova bolo v čase socializmu obľúbeným výletným miestom. Okrem turistiky a oddychu sa na Bankove konali rôzne športové aktivity. Preto na popud inžiniera Karola Semana, ktorý bol neskôrším riaditeľom košickej ZOO, vzniká v roku 1972 na Bankove dnes už legendárny areál 18-jankového minigolfu. Vo svete je minigolf už dávno považovaný za plnohodnotný šport, ktorému sa venuje veľké množstvo obyvateľov, či už súťažne alebo rekreačne. U nás na Slovensku síce tento druh športu nie je až tak známy, ale v súčasnosti patrí medzi dynamicky sa rozvíjajúce športové odvetie. Od vzniku prvého oddielu drahového golfu na Bankove prešlo už 50 rokov a za ten čas vznikali stále nové a nové združenia po celom Slovensku. Tento legendárny golfový areál som navštívil ešte v lete, kde som sa osobne stretol s pánom Jozefom Kudernáčom, ktorý bol zakladajúcim členom oddielu drahového golfu Slavia VŠT a členom majstrovského družstva golfového klubu Bankov. Tak volám sa Jozef Kudernáč a bol som pri zrode nielen tohto ihriska, ale celého dráhového golfu na Slovensku. A z hodov okolností môj nevlastný otec Jozef Filgas bol organizačný pracovník Slávie. Pán Seman sa spojil s pánom Filgasom a na Slávii vznikol prvý oddiel dráhového golfu. Bolo to v roku 1972 a dostali sme číslo 3 v rámci Československa vtedajšieho a boli sme hneď zaradení do prvej celoštátnej ligy. V 77. roku pán Seman odišiel a išiel budovať zoologickú záhradu a predsedom sa stal pán Peter Margitaj, náš brat toho veľkého speváka z Prahy. Jedna zaujímavosť, ktorú chcem povedať, je, že v 80. rokoch, ku ktorým sa teraz ešte vrátim, hralo v západnom Nemecku vraj tisíce hráčov súťažne dráhový golf a je to preto, pretože jedine golf, aj klasický, aj dráhový, umožňuje hrať ľuďom až do vysokého veku, lebo má svoje kategórie. Čiže začnete ako junior, budete hrať ako muž a potom budete hrať kategóriu senior 1, senior 2. Ja napríklad mám 68 rokov a hrám dneska kategóriu seniori 2, ale súťažím so všetkými na turnaji. Hej. Ale mám možnosť v kategórii seniori 2 vlastne získať, čo ja viem, titul majstra Slovenska alebo byť v reprezentácii. Po dosť vážnom úpadku dráhového golfu začiatkom 90. rokov vznikol na Aničke betónový minigolf. To bol náš sen. Je totiž niekoľko normalizovaných ihrisk. Vždycky je to 18 dráh.
je to z klasického golfu. Toto je miniatúr golfové ihrisko, normalizované, ktoré prišlo zo západného Nemecka ku nám. Potom druhý typ je betonové mini ihrisko, minigolf, to je na Aničke. To sú betonové povrchy, väčšie iné prechážky a takisto normalizované, takisto sú všetky prechážky schválené. A teraz v posledných rokoch, prišlo to z Ameriky, vznikol takzvaný adventure golf. Sú to umelé koberce, krásna sadová úprava, tehličky, kamene a to sa hrá všade vo svete, u nás sa to pomaličky rozbieha. Teraz bude turnaj vo Veľkom Slavkove. V 90. rokoch na Aničke po vybudovaní toho minigolfového ihriska v zhodou okolností to vybudoval náš dnešný predseda Golf klubu Vankov a vybudovali profesionálne ihrisko, ktoré je ešte dnes najlepšie na Slovensku. A v roku 1999 tam boli usporiadané majstrovstvá Európy juniorov. Bola to nevydaná udalosť, žiaľ, bez akýkoľvek odozvy v meste, bez podpory, bez finančnej podpory, prakticky to bolo zo súkromných zdrojov. Ale celá Európa bola úplne nadšená, jednak prijatím, jednak úrovňou a všetkým, čo sa tam dialo. Ja osobne som toto ihrisko na Bankovej prevádzkoval od roku 1992 do roku 1997, keďže k nemu mám taký srdečný vzťah, lebo ja som to ihrisko prakticky kládol v roku 1973, pomáhal som maľovať plot, robil som terénne úpravy. A vtedy sme vlastne vznikli a začali sme jazdiť na krásne turnaje po celom Československu. Toto ihrisko má vlastne medzinárodné parametre, je zaradené v slovenskom kalendári súťaží. V lani tu boli napríklad majstrovstvá Slovenska. V minigolfovej lige Golf klub Bankov je trojnásobný majster Slovenska. Teraz sme získali tretí titul v Brezne, to je vlastne trhová ligová súťaž. A máme nárok ísť na pohár majstrov do Portelu, do Portugalska, lenže žiaľ sme finančne úplne vyčerpaní a neviem, či nám mesto pomôže, či nie. Poviem zaujímavosť, že v tomto roku sme si definitívne poistili titul prakticky asi tu v Košiciach. Vyhrali sme ako družstvo priemerom 21,1, pritom máme 18 dráh. A víťaz Lukáš Barilík z nášho oddielu zahral 78 na 4 kola, čo sú prakticky 4 dvojky za celý deň. Minulý rok bol najlepším hráčom, minulej sezóne, pardon, bol najlepším hráčom pán Jaroslav Murín z nášho klubu, ktorý bol aj na majstrovstvách sveta v Číne. A toho roku po skončení sezóny je vyhlásený najlepším hráčom Slovenska Lukáš Barilík, tiež z nášho klubu Golf klub Bankov. Jozefovi Kudernáčovi ďakujem za stretnutie a zaujímavý rozhovor, no je už najvyšší čas, aby som sa pomaličky presunul k posledným dvom témam tejto epizódy, pretože ma ešte čaká niekoľko cyklotrás a ťažba magnezitu na Bankove. Ako som už niekoľkokrát naznačil, v okolí Bankova existuje pomerne rozsiahla sieť značených cyklotrás, ktorá sa žiaľ obmedzuje na existujúce turistické chodníky či na lesné cesty. Preto okolo roku 2008 vzniklo občianske združenie, ktoré sa rozhodlo vytvoriť niekoľko single trackov alebo cyklotrás, postavených len pre potreby cyklistov. Toto občianske združenie sa rozhodlo stavať vlastné trasy, ktoré budú zábavné, technicky zaujímavé, no nie zas tak celkom jednoduché, no zároveň dostupné pre širokú cyklistickú verejnosť. Úplne prvým legálnym single trackom na území mestských lesov je Jahoda, ktorého celková dĺžka sú 2 km. Dodnes je najstarším oficiálnym a legálnym počinom MTB Community v Košiciach. Je to dokonca jeden z prvých počinov čerstvo založeného občianskeho združenia Slomba, s ktorým keci spolupracujú dodnes. Tento single track nájdete v blízkosti športovo-rekreačnej oblasti Jahodná. Od roku 2014 sa následne dali vybudovať ďalšie 3 legálne single tracky so zaujímavými názvami Držhuba, Lesmír a Zadokopka. Všetky sú sústredené v rekreačnej oblasti Banko a kompletnou rekonštrukciou prešli v roku 2022. V súčasnosti tvorí sieť týchto single trailov 25 km, tvorí 15 trailov a väčšina singlov je strednej obťažnosti a iba na 5 sa nachádzajú ťažké časti, ktoré sú v teréne označené.
Občianskému združeniu Keci patrí veľké ďakujem za jeho snahu a ochotu budovať v okolí Košic stále nové a nové cyklotrasy, ktoré vo vás vyvolajú ten správny pocit adrenalínu. Samozrejme na Bankove sa nachádzajú aj menej náročné cyklotrasy, ktoré sú vhodné aj pre rekreačných cyklistov. Akýmsi pomyselným stredom týchto cyklotrás je parkovisko na Hordom Bankove, vedľa ktorého sa nachádza na novo zrekonštruovaná živánska koliba, ktorá bola v 90. rokoch úplne vypálená. Z parkoviska na Hordom Bankove vedie asi najznámejšia turistická a vzápätí cyklistická trasa smerom na športovo-rekreačnú oblasť Jahodná. Po celej jej dĺžke natrafíte na rôzne cyklotraily, ktoré vybudovalo už spomínané občianske združenie Keci. V okolí parkoviska na Hordom Bankove sa nachádza tzv. Bankovský lesopark, ktorý je využívaný najmä v letných mesiacoch. Tento lesopark ponúka možnosť jednoduchej turistiky či prechádzky v prírode. Okrem toho je táto lokalita známa svojimi turistickými prístrežkami či ohniskami, v ktorých sa dá v spoločnosti rodiny či priateľov opekať a piknikovať. Ďalšia jednoduchá, no v zápätí nie až tak dobre udržiavaná cyklotrasa vedie z Horného Bankova na košické sídlisko KBP. Tých cyklotrás a turistických chodníkov je na Bankove naozaj veľa a je len na vás, ktoré sa rozhodnete počas vášho voľného dňa využiť. Celý čas, ktorý som strávil na Bankove, mi v hlave vrtala myšlienka o starej spiskej ceste. Chcel som totiž vedieť, kadiaľ pôvodne viedla a kam ma v súčasnosti zavedie. Z košického amfiteátra, kadiaľ viedla pôvodná cesta, sa po pár kilometroch mierneho stúpania dostávam pred vchod do 120-ročného priemyselného areálu, ktorého história siaha až do roku 1901, kedy sa poprvýkrát na tomto mieste otvára ložisko na ťažbu magnezitu. Musím podotknúť, že som sa viac ako mesiac snažil skontaktovať s aktuálnym správcom tohto areálu, no žiaľ, nakoniec som dostal negatívnu odpoveď, v ktorej stálo, že kvôli svojej bezpečnosti nesmiem nakúcať v priemyselnom areáli a v útrobách bývalých baní. Je to naozaj veľká škoda, pretože môjim pôvodným plánom bolo nakrútiť extra špeciálnu epizódu venovanej práve ťažbe magnezitu. Aby som sa na tento areál predsa len nejak v rámci možnosti pozrel, spomenul som si, že sa nedaleko mňa nachádza kopec zvaný Čorgov, z ktorého by som mal mať ako taký výhľad na samotnú magnezitku. Z tohto miesta je nádherný výhľad na celé Košice a samotnú magnezitku. Zajímavosťou je, že práve tu sa nachádza aj dual slalomová trať zvaná Červený breh, ktorú taktiež vytvorilo občianske združenie Keci. V súčasnosti môžeme nájsť niekoľko pozostatkov po fungovaní magnezitovej továrne v bývalom priemyselnom areáli. Tento podnik svojho času patril medzi najväčších zamestnávateľov v meste. Prevádzka v závode začala v roku 1911, kedy bola spustená úplne prvá šachtová pec. V areáli sa nachádza aj mlyn, ktorý slúžil na drevenie páleného magnezitu. Surový magnezit sa z Bankova dovážal cez mesto pomocou konských poťahov. Celková produkcia tohto závodu predstavovala okolo 18 000 tón páleného magnezitu ročne a jeho výrobky sa vyvážali najmä do USA a Nemecka. Po vypuknutí prvej svetovej vojny musel odborný personál pozostávajúci prevažne z Nemcov narukovať. Počas vojny bola táto továreň z časti zničená a z časti opustená, no krátko po prvej svetovej vojne bola znova obnovená ťažba i výroba. Počas prvých rokov druhej svetovej vojny tento podnik pokračoval vo svojej prevádzke bez väčších problémov. Až na jej konci bol závod počas prechodu frontu vykradnutý a spustošený. Baňa na Bankove doplatila na celomestskú odstávku elektriny, pretože utekajúci nemeckí vojaci zničili strojovňu a centrálu košických elektrární. Tým pádom bola baňa na Bankove následne zatopená. Po oslobodení mesta sa okrem rekonštrukcie bane a závodu dôraz kladol aj na opravu infraštruktúry, mostov a tunelov, ktoré boli životne dôležité pre plynulé fungovanie magnezitky. Prevádzku v bani sa podarilo obnoviť okolo roku 1945 a toho istého roku bola magnezitka prezidentským dekrétom znárodnená a pričlenená k národnému podniku Slovenské magnezitové závody.
V roku 1947 začala výstavba nového závodu v bezprostrednej blízkosti železničnej trati v rámci katastrálneho územia obce Ťahanovce. Novovýbudovaný závod napokon disponoval troma šachtovými pecami a vysokým komínom, ktorý je dodnes viditeľný. Magnezitová ruda sa do tohto závodu privážala z Bankova pomocou lanovky, ktorá bola projektovaná v roku 1949. Osud košickej magnezitky sa začal od konca 60. rokov pomaličky približovať k svojmu nevyhnutnému zániku. V tom čase sa totiž začali poukazovať na ekologické dôsledky fungovania magnezitky. Kameňom úrazu bol práve prach, ktorý vznikal pri spracovaní magnezitu a tým pádom značne znečisťoval ovzdušie v Košiciach. Výsledkom bolo, že sa mesto Košice stalo jedným z najšpinavších miest v celom Československu. Neúnosnou sa táto situácia stala po začatí výstavby nového sídliska Ťahanovce, ktoré sa malo nachádzať priamo oproti závodu. Najmä ekologické dôvody viedli k úplnému zatvoreniu bane aj závodu. Preto bol košický magnezitový závod v polovici 90. rokov presunutý do obce Bočiar. V súčasnosti priemyselný areál závodu a rovnako aj baňa na Bankove chátrajú a len veľmi málo pripomínajú bývalé slávne časy magnezitovej továrne. Zdevastované objekty závodu pri Ťahanovciach ležia pri frekventovanej železničnej trati a preto je to jedna z prvých vecí, ktoré návštevníci Košíc vidia pri príchode do mesta vlakom. To by bolo z dnešnej poslednej epizódy z prvej série tohto dokumentu všetko. V nasledujúcej druhej série nastanú drobné úpravy, ktoré by mi mali uľahčiť prácu na tomto dokumente a zlepšiť jeho kvalitu. Preto nezabudnite dať odber či už na mojom YouTube kanáli alebo na mojom Instagramovom profile, pretože v ďalších epizódach navštívim Čermeľ a Alpinku. Ahojte.